Milé detičky, dneska som si pre vás pripravila od Ezopa bájku o zajacovi a korytnačke. Zajac bol, ako všetci rodáci, rýchly bežec a neraz si kvôli tomu doberal starúčičku korytnačku. Aká si pomalá, vzdychol vždy, keď sa korytnačka vliekla okolo neho. Nečudoval by som sa, keby si bola najpomalšie zviera na svete. Ty asi ani nevieš, čo je to ponáhľať sa. Korytnačka sa na neho zahľadila a odvetila mu. Myslím, že keby som musela, vedela by som sa pohybovať celkom rýchlo. A keď to vravela, vyzerala celkom spokojne. Zajac sa rozosmial. To je dobré. Chceš si to rozdať v pretekoch a poraziť ma? Korytnačka chvíľu rozmýšľala a napokon povedala. Áno, pretekajme a porazím ťa. Informácia o pretekoch sa rozšírila do celého lesa. Preteky vzbudili medzi ostatnými zvieratkami veľký záujem. Všetky zvieratá sa v určitý deň poschádzali, aby sa pozreli, ako líška odštartuje tieto zaujímavé preteky. Zajac nasadil na začiatku také tempo, že o chvíľu stratil všetkých z dohľadu. Čoskoro sa pred ním vynoril cieľ. Zrazu mu čosi prišlo na a zastal. Počkám na korytnačku, kým sa chudera nedoplazí až sem a pred očami jej prebehnem cieľom. A tak si sadol pod strom a čoskoro zaspal. Stará korytnačka zatiaľ pomaly, ale húževnato kráčala vpred. Prešla popri strome a zajacovi a napokon dorazila prvá do cieľa. A zajaca zobudili až ovácie, ktorými ostatné zvieratá vítali korytnačku. A aké je ponaučenie z tejto báje? Keď si vytrvalý, aj pomaličky zajdeš do cieľa.